Všetci máme niečo k sebe zahrať Minecraft, to trošku neobvyklé, ešte hráme Minecraft. A musím sa vám preto aj ospravedlniť za to, že proste som teraz dlho nevydával videa a ja chcem teraz robiť takú sériu, séria a bude séria z Ultra Hardcore. Tu vytvoriť nový svet. Vytvoriť nový svet je hardcore. Fú, je to Ultra Hardcore, tak pomenujeme Ultra Hardcore. Dobre? No sa vám to bude páčiť. To bude ok. A zde máme vytvoriť. Už sa to vytvára. Načítala sa to už špecka. Jaj. Toto načítavanie tak nenávidím a počítač. Toto na môj počítač. Takže fest je ten počítač úplne pomalý. Počítač. Absolutne, lebo tam plný taký prísiel. A keď donahrávam video inak, teraz seriu hovorím, no donahrávam video, tak si ho musím dať proste na USBčko, lebo to by sa proste nedalo, to by sa len za 2 minúty plný počítač. By som ho natočil a mal by som plný počítač. To by mi fest vadilo a potom by sa to nedalo absolútne nahrávať. By som mohol natáčať pre vás, pre divákov. No konečne píšu konečne, že bude aktualizovaná. Pome. Za to načítala. Bože, tu 2 minúty čakám, ale nechce nám, že načíta. Minecraft svet, to mi vieš ako vadí? Viete ako mi to proste vadí? To nejde. Že zaseklo sa to na jednom bode a potom už to nechce ísť ďalej. Prečo sa to tam iba taký kúsok sa prečo? Taký kúsok sa načíta. No, už sa to načíta. Musí sa zaklikať na... Á, dobre. Teraz som to zaklikol, ale už to mám.
nevěděla jsem. To je opravdu tak, jak mě. Ale prostě tím právě. A ty budeme 10 alebo 20, keď budeme rád lajkov, tak urobím ďalší, tak proste pokračujem. Ale iba si, že to by malo tých 10 lajkov, lebo to tak, že si nedá zvládnuť. Absolutne. Možno trošku lepšie. Je celkom spomalené, ale dá sa to. Môže veľká. Značí to nebolo také ťažké. No to už pohoda. Už ťažíme, a už to bude. A tak. Suruh domček, ale gula. Pasti najvyšší surový domček taký. Základy. Crafting. Fúha, vidíte, ako sa mi to proste laguje. Vidím tou myškou a ten crafting je až za chvíľu. Paličky si narobím. Sekierku. Poumpáč. To najhlavnejšie je meč. Zdám. Dom. Kde sú také maličky? Budúce ešte zväčšiu. Ale mám obmedzenie to taký, že 15 minút. Ťažko natáčať, že proste máš rozvinúť. Ale sa mi to, že už sa mi to podarilo takto s sestrou vybaviť, že už to robiť aj dlhšie. To bude tak. A potom proste, keď mi dáte like, ja vám vedieť, že proste sa vám to páči. Môj dom hlavne. Ten dom. Lagy. Možno to nebude vidno na tom, akože zaznám, že ako mám lagy. Nakreslím to sa, že extrémne. Dá sa to vydržať, ale je ťažké. Tak už ťažím to drevo na to, aby sme to mohli robiť svoj domček, ale to fakt nenávidím. Ešte také. Už začína noc. Problém. 44 dreva. Len to bude stačiť. Takže zapnem. Invent. Op.
si musím dorobiť vrch. Krásny vrch. A budeme to nebudeme postiel. A som musel robiť dvere. Neviem prečo mi to dáva, že troja. Jedna je dva. To dá tak absolútne. Dobrá. Dvere, funkčné. Hlavnom. Kudla. Veci, ale ja už musím si pohnúť. Musím stačiť veľmi v klávesnici, aby mi to vyskočilo. Privrem. Nechaj ich, ale niekedy to dopadne tak, že proste chlapci nechcú môcť. A to nehovorím, že furt minulý rok kamaráti mali, že dvakrát pokarhanie jedného učiteľa a potom aj všetkého možného, proste mali pokarhanie a tak zlých škol. A PvPčko. Lebo za to, že proste video je také ale vystrihne, aby to nebolo také dlhé, tak si vystrihnem. Bude tam už potom, nebude tam ani také medzera, a hneď to pôjde, bude také divné síce, ale také najviac, čo dokážeme proste, to neviem, stiahovať ďakujem. Neviem si stiahovať, keď to proste začít. To bolo, som ubieral, tak a to sa spôsobilo. Moja úloha nájsť čo najviac, aspoň 3 domy. Tvár. To
A keď som išiel natočiť to video, tak ja som 5 minút, aj skôr, 2 minúty ja som predtým v tom video. Som proste teraz sa zavriem. Tak. Proste, bim. Chcel by to, aj kebyže mám ešte jednu tavučinu. Som mohol robiť buď pult, alebo dačo také nejaké. Alebo luk. Stabilne, keď som tam som mohol skúsiť ísť. Asi keď sa zovutnáš. A potom si počuli to, že teraz pridali také nové. Z kopru sa dajú robiť veci. To nedošlo. Si píšu celý ten. Bom. Teraz to všetko letí. Kráva. Zatiaľ. Ja si ten domček presuniem sem. Teraz sem. Lebo nedám. Aj to bolo také nedobré, ten piesok. Takéto. Tak ale ja už sa s vami lúčim, tak zatiaľ. Ahoj.